Odfotím ťa pri motore? Detkovi pošleme, že nech vie aký motor, poď prejdi. Tu sa ty, sem sa postav, vedľa tohto. Na mňa? Môžeš poťupkať, to je vypnutý motor. To je obrovský motor, to je generátor elektrický, vidíš? Toto vyrába elektriku. Nebudu dať lebo sa to vytripanie. Tak poďme do kabíny, lebo už ide, to je staré spávať. Si máš šilný, vzduchový kompresor, pozri. To sú len zacvakávatka, tu dáš dole a odkud to, aby si sa dostal k tomuto. Pozrieme sa, čo je to. Keď je to pokazené. A dole je pravda palivo tu. Neuciekaj. Ja te počkám dole. Tu boli klaničky, tu sú klaniče, dvojtaký motor, 14,4 môžeš. Peťo, a ja ti už čakám dole, dobre? Ty si vyrobne pozri.